Milí priatelia, pozdravujem vás z UPC. Mám tu medzi nami študenta Ondreja Vereša, ktorý teraz bol na ukrajinskej hranici, na ukrajinsko-slovenskej hranici. Ondrej, takže sa ťa spýtam, ako si sa dostal na túto hranicu? Ja som vlastne, bola mi ponúknutá taká ponuka ísť cez slovenský scouting, toto v Bratislave, cez ústredie slovenského scoutingu, tam na slovensko-ukrajinskú hranicu. Takže vlastne prostredníctvom tejto neziskovej organizácie som sa tam dostal. No a tak, no cestovali sme teda autom v stredu a boli sme tam do nedele, približne obeda, po obede a potom sme sa opäť vrátili naspäť. Ako to tam vyzerá? Aká je situácia? Čo ste všetko tam riešili? Tak situácia je tam, povedal by som, že taká zaujímavá, taká neopakovateľná, že ťažko človek niekde inde zažije takú atmosféru, aká je práve tam. Čo sme tam zažili? Veľmi zaujímavá atmosféra. Čo sa týka nejakej takej práce, tak bola to dobrovoľnícka práca, ktorá ponúkala rôzne druhy dobrovoľníckej práce. Či už je to nejaká fyzická práca, čo bolo treba pomôcť s hocičím, či už je to organizácia iných ľudí, ktorí teda spolupracovali na celom toto diele, alebo to bola nejaké triedenie vecí, organizácia konkrétnych pomôcok, ktoré nám k tomu pomôžu, humanitárnej pomoci, alebo komunikácia priamo s ľuďmi, ktorí prichádzali cez hranicu na naše územie. A my sme ich teda koordinovali, poskytovali sme informácie, zaradili sme ich do tých našich stanov, ktoré tam boli pre nich pripravené, ktoré boli tak provizorne teda zariadené, aby tam mohli nejaký čas zostať, prípadne aj prespať. Takže toto všetko a samozrejme komunikácia s ostatnými zložkami, čiže to polícia, hasiči, zdravotná služba a tak ďalej, medzi ostatnými dobrovoľníkmi. A takže to bola taká celková kooperácia medzi týmito všetkými zložkami. A my sme sa teda snažili o to, aby tá kooperácia prebehla čo najlepšie a aby tí ľudia mali poskytnutý čo najlepší komfort aj v tejto situácii. Ako dlho si cez deň pracoval? Koľko trvala taká jedna zmena? Zmena začínala o 7 ráno, končila o 7 večer. To bola denná zmena a takisto bola organizovaná aj tá večerná, respektíve nočná, opäť 12 hodín. Ja som chodil iba na tie denné, pretože tie večerné alebo nočné si celkom neviem predstaviť, vzhľadom na nedostatok spánku. Takže chodil som na denné, trvali 12 hodín a začala sa o 7 do 7 a teda nejaký čas predtým sme samozrejme tam museli byť už pripravení pomáhať. Stretol si tam aj nejakých ďalších UPCčkárov od nás? Spolu sme tam išli vlastne traja UPCčkári, ktorí sa tu bežne vyskytujeme v priestoroch UPC a ešte sme tam stretli jedno dievča, ktoré je, povedzme, že z minulosti tuto veľmi aktívne, takže hej, sú tam UPCčkári aj teraz, boli tam aj v čase, keď som tam bol ja a verím tomu, že budú aj naďalej pomáhať v tejto službe. Chystáš sa tam ešte vrátiť alebo nejakým spôsobom pomôcť ešte? Takto veľmi rád by som, taká je asi, čo týka nejakej mojej túžby, veľmi rád by som tam išiel zopakovať. Ale časovo si to ešte úplne neviem predstaviť, že kedy by som tam išiel, aký dlhý čas by som tam strávil, hlavne kvôli škole, ktorá teda samozrejme je tu v Bratislave. Ale rád by som, no, uvidíme, necháme to ešte otvorené. Čo také ešte mimoriadne si tam zažil, možno zvlášť pri stretnutí s tými ľuďmi, čo na teba urobilo taký dojem? Také asi dve veľké veci by som vypichol v rámci celej tejto služby. Prvá z nich, keď som videl tú vďačnosť, čistú vďačnosť ľudí, niektorých ľudí, ktorí teda prichádzali z Ukrajiny ku nám na naše územie, keď som videl ich úprimnú vďačnosť za to, že čo pre nich my robíme, lebo samozrejme je to dobrovoľnícka práca, nemuseli sme tam byť. Bolo to také by som povedal, že to pohne srdcom, keď to človek vidí v tých očiach, na tých úsmevoch, v tých tvárach, že oni sú naozaj vďační za to, že my sa o nich staráme. To je jedna vec. Vlastne ešte tri veci sú tam dobré. Druhá vec, keď som videl, aké sú oni šťastní, že oni sa stretli teda s ľuďmi, ktorých už dávno nevideli, so svojimi kamarátmi, rodinami, ktorí si ich prišli zobrať tam,
slzy v očiach, objatia, naozaj silné, silné veci. A tretia vec, ktorá ma tak nejako zasiahla, bola spolupráca medzi všetkými tými zložkami, ktoré tam boli. Či už ten hasičský zbor, polícia, zdravotná služba, iné dobrovoľnícke organizácie, alebo v rámci našej organizácie, všetci tí dobrovoľníci, ktorí tam boli prítomní. Veľká, veľká spolupráca, veľká ochota, veľká dobročinnosť v rámci všetkých týchto zložiek, ktorá sa tam nejako tak stretla. A ja mám z toho naozaj veľmi dobrý pocit, že tí ľudia tam ochotne plnili svoju prácu, hej, ktorú vlastne ani nemuseli plniť. Plnili čo najlepšie, ako len vedeli. To bol zážitok. Ďakujem pekne, Ondrej, za tvoje svedectvo. Želám ti všetko najlepšie a vďaka za tvoju službu. Ďakujem pekne aj ja.